hovorili ste to aj vy, nie len pri tejto príležitosti, ale hovoríte to dlhodobo. Dokonca, pamätám si na rozhovor s bývalou premiérkou Radičovou, tá spomínala takisto ten fakt, že Slovensko, ktoré je sociálne aj hospodársky rozvinuté, to asi nie je do čom tu hovoriť, ale že stále mu chýba tá podstata, ktorá sa týka lepšej životnej úrovne ľudí, a to sú platy. Na Slovensku skutočne platy, stále platí to, že ľudia majú váhy, pozerajú sa, aký plat má robotník v Nemecku, aký má na Slovensku, aký má učiteľ v Nemecku, aký na Slovensku. A ja sa pýtam, na základe toho, čo hovoríte, na základe tých výborných výsledkov ekonomiky, ktoré prezentujete s ministrom financií, nedá sa viac učiteľom? Áno. Teraz sa bavím najmä o štátnej správe, samozrejme, keďže na... Vláda nemôže ovplyvňovať, veľmi správne hovoríte, platy vo výrobnej sfére. Na druhej strane, tu sme prišli s podmienkami pre kolektívne vyjednávanie, ktoré umožňujú odborom a zamestnávateľom, aby tlačili nám mzdy. Uvidíme, ako to dopadne. Pravda je v tom, že kým produktivita práce v našom regióne alebo na Slovensku je veľmi vysoká v porovnaní s krajinami V4, mzdy nejdú tak rýchlo ako produktivita. My si stále myslíme, že vo výrobnom sektore je podstatne väčší priestor. A ťažko odpovedať človeku, ktorý robí v bratislavskom Volkswagene a zarába 1200 eur, prečo jeho kolega možno pri nižšej produktivite a nižšej kvalite v Nemecku zarába 3500 eur, ale zase... Pracujúc pre jednu firmu. Áno, samozrejme vychádzame z toho, že máme trošku iné historické súvislosti, lebo do roku 89 sme mali iný režim. Pokiaľ ide o tie sektory, ktoré môže štát ovplyvniť, nikomu tak neboli zdvihnuté platy ako učiteľom. Nikomu. Dohromady, ak môžem povedať, to bolo 25% za 4 roky predchádzajúce, majú garantovaných ďalších 25%, čiže platy učiteľov idú hore. A stále málo, pán predseda, no, oproti nie len teda našim susedom z V4. To nie je iba otázka učiteľov, mohli by sme hovoriť aj o ďalších sektoroch, ale my pomáhame... Hovorili ste aj vy, že vzdelávanie je priorita vlády, no tak sa pýtam najmä kvôli tomu. Preto opakujem, nikomu tak neboli zdvíhané platy ako učiteľom. No a plus prichádzame s myšlienkou minimálnej mzdy, ktorú stále zdvíhame. My sme ju historicky zdvihli minulý rok, teraz ju zdvíhame, sme na úrovni 435 eur a chceme, aby v roku 2019, keď sa bude zdvíhať na rok 2020, začínala minimálna mzda 5, lebo to vlastne zdvíha potom aj mzdy vo verejnej správe, aj vo verejnej službe, lebo to sú tie tabuľky, ktoré sú postupne posúvané. Ja by som dokonca bol rád, keby inštitút minimálnej mzdy bol zakotvený aj v Ústave Slovenskej republiky. Dobre, tá moja otázka, áno, upriamoval som to na učiteľov, ale môžeme to kľudne rozšíriť aj napríklad na sestry alebo na štátnych úradníkov. Viac sa tam nedá, lebo aj tie posledné signály sú také rozporuplné. Minister financií hovorí, nech si to rieši minister školstva. Minister školstva zas, či má na to peniaze. Je možné, že od nového roka dostanú pridané, alebo nie, pán predseda? Buďme veľmi úprimní. Jediní učitelia v programovom vyhlásení vlády majú zakotvené zvyšovanie platov aj o konkrétne percentá. Lebo ich majú nízke. A začali sme, sú vyššie tie platy ako priemer v národnom hospodárstve. Ja netvrdím, že majú veľa, ale sú vyššie ako je priemer v národnom hospodárstve. Sú ďaleko pod priemerom ľudí vzdelaných vysokoškolským štúdiom. Začali sme 1. septembra 6% a budú dostávať každý rok ďalších 6%. Čiže 24% dostali za predchádzajúce 4 roky, teraz dostanú ďalších 24%. Nie je žiadne povolanie na Slovensku, ktoré by za 2 volebné obdobia malo takmer o 50%. Dobre, čiže až na budúci rok to vidíte ďalšie, ak nejaké percentá. Počkajte, my zvyšujeme platy vo verejnej správe od 1. januára, ale učiteľom sme dali už od 1. septembra. Áno, ale od 1. nedostanú. 6% a potom od 1. januára 2018 ďalších 6%. Uvažuje sa, že či to neposunieme zase na september, ako to bolo v tomto prípade. Dobre, to je jednoznačná odpoveď.